V repertoári má folklórny súbor Na furt tance, spevácké a hudobné motívy z Podpolania, Horehronia, Terchovej a Zemplína. Súbor tvorí viac ako 30 tanečníčok a tanečníkov. Choreografie tancov sú návratom k pôvodným zdrojom ľudového umenia s dynamikou, poetikou a minimálnou štilizáciou. A naše štúdio sa už o pár minút zmení na pódium pre našich hostí. Folklórny súbor Na furt je tu s nami. Vítajte opäť v štúdiu. Ďakujem. A vy ste, je to zaujímavé, ale ste seniorský folklórny súbor, takže ste tancovali kedysi, potom ste túto etapu prerušili a keďže je to láska na celý život, tak ste sa k nej vrátili opäť. Je to tak? Presne. A vy každý máte svoje práce, svoje rodiny. Kedy sa venujete, Ľuboš, nácvikom? Tak ja som taký špecifický prípad, pretože ja som 25 rokov netancoval, ale prišli kamaráti, s ktorými som tancoval ešte veľmi dávno v Ružinovskom súbore, že predsa len potrebujú chlapcov, tých je menej. Tak som sa dostal opäť k tancu a v podstate veľmi dobre bolo, lebo sme išli hneď na prvý zájazd do Južnej Korei. Uh-huh. No a o tých zájazdoch sa môžeme troška porozprávať. Mimochodom, čo ti doma povedali na túto aktivitu? Musel som spať oddelenie, pretože ráno, ranné stávanie 4:30 to asi není pre mňa, ale myslím si, že tešíme sa hlavne z tanca, takže to je podstatné. Áno, a ten tanec rozdávate aj na svetových pódiach, veď nedávno ste sa vrátili aj z Argentíny, aj z Južnej Kórey. Tak nám prezrate, s akými emóciami sa stretávate na takýchto zahraničných cestách? Majú radi slovenský folklór? Čo sa im na tom najviac páči? No, ja si tak prvé spomínam, naposledy sme boli v Argentíne, najlepší dojem sme zanechali a vlastne aj deti, ktorí boli ako mali diváci, zanechali sme veľmi dobrý dojem a myslím si, že boli to aj najlepší diváci, pretože nikdy ani ešte nevideli náš folklór, takže tým, že naše dievčatá sú veľmi pekne v kroji a veľmi šikovné, takže myslím si, že to je podstatné, že sme robili radosť aj malým divákom. Aké úspechy už všetky máte za sebou? Veď fungujete iba 5 rokov, ste relatívne mladý súbor, ale naopak, napriek tomu ste už boli kadetade teda po zahraničí. Áno, áno, pochodili sme už svet, ako sa dá povedať. Boli sme minulý rok sme boli na menšom zájazde v Čiernej Hore a na väčšom zájazde sme boli práve v tej uspomínanej Koreji. Tento rok bol súbor na festivale v Albánsku a boli sme aj v tej Argentíne. A v podstate v rámci tých ciest chodíme napríklad pravidelne do Čiech vystupovať aj na slovenských festivaloch sa snažíme podľa možností. A vy fungujete vlastne svojpomocne, lebo ste akoby občianske združenie, nie akoby ste občianske združenie, takže všetko si hradíte z vlastných zdrojov. Je to náročné pre vás fungovať? Áno, je to tak, ako hovoríte, no nie je to úplne jednoduché, ale snažíme sa si to nejak rozložiť, čiže aj keď si kupujeme kroje, tak ich kupujeme po častiach, nekupujeme si treba naraz celý kroj, samozrejme. A ešte, ja by som rád možno poďakoval všetkým našim partnerom a partnerkám, ktorí vlastne už tu bolo spomínané, že ako na to reaguje naša rodina, no tak nie je to jednoduché, samozrejme, my cvičíme raz do týždňa pravidelne. A keď chodievame na tie zájazdy, tak občas sa nám podarí, že ideme na nejaký taký voľnejší zájazd práve s partnermi, čo je taká aj odmena pre nich a je to také príjemné, že nás v tom podporujú a že nám pomáhajú. Tak ich môžeme aj takto touto cestou spoločne pozdraviť. Ďakujeme všetkým rodinám, ktorým teda umožňujete krásne vystupovať nielen na Slovensku, ale aj v zahraničí. Vy ste mi mimochodom poslali videá, na ktorých tancujete na uliciach, napríklad v tej Južnej Kórei. To bolo tiež veľmi zaujímavé, lebo oni vás sledovali so zanietením, ako krásne tancujete, predvádzate naše ľudové umenie a tradície. Tak mnohokrát súčasťou festivalu je vlastne taká prehliadka po meste, taký sprievod sa to tomu hovorí, kde vlastne sa ľudia môžu pozrieť na to, že čo ich čaká večer. A tam sa robia také nejaké ukážky s tancov. Samozrejme, vždycky je tam viacej súborov z celého sveta, takže tá rozmanitosť a tá pestrosť tých krojov a slovenské kroje sú nádherné, aj celý folklor, čiže vlastne vždycky tam zaujímame ľudí, ktorí sa potom neskôr večer prídu pozrieť na to predstavenie. A kde vás môžeme vidieť najbližšie? Chystáte sa na Slovensku alebo budete putovať aj ďalej? Najbližšie sa chystáme vlastne do Gruzínska na zájazd, ten by mal byť v júni, teraz je to vlastne v procese vybavovania ako zahraničný. Určite predpokladám, že pôjdeme aj na nejaký zase dlhší zájazd, nejaký zahraničný budúci rok. A čo sa týka Slovenska, no tak pravidelne chodíme napríklad do Terchovej na folklórny festival, kde je venovaný program práve, alebo program účinkujúci sú práve seniori. Chodíme do Mikulova už asi 7-8 rokov sa cítime ako Moraváci, pretože sme súčasťou takých tie slávnosti, ktoré tam majú. A vlastne snažíme sa chodiť aj v rámci rôznych firemných akcií a tak ďalej na Slovensku. A robívate napríklad aj svadobné čepčenia?
Ako súbor celkovo nie, ale jednotliví členovia áno. Robievame také veci, že napríklad Zuzka chodieva, ale ako súbor celkovo sme to ešte zatiaľ nerobili. Ale čo sme robili? Tak sme robili, keď sme boli v Argentíne, tak to bolo také nové, tak sme robili také edukácie na školách. Uh-huh. A to malo veľký úspech. Naozaj, že to bolo veľmi fajn. Deti boli úžasní poslucháči a zaujímali sa o naše kroje, hudobné nástroje, rádi s nami tancovali a interagovali, takže to bol úžasný zážitok. Tak to veľa veľmi pekná skúsenosť aj pre vás. Vy nám dnes budete ešte aj tancovať, vidím, že ste sa prezliekli do detvianskych krojov, tak čo to bude už o pár minút? Bude to tanec pod Poľania, taká ukážka, samozrejme celá choreografia vyzerá trošku ináč, ale kvôli tým podmienkam, čo sme už spomínali, že je to tu obmedzené, tak sme prispôsobili tomuto štúdiu. Tešíme sa. Folklórny súbor na furt.